netopiere, žatva 2023. ANEP, amatér za volantom traktora. Opäť. Ja viem, trvalo to, ale prejsť všetky záznamy a vybrať z nich to najzaujímavejšie proste chcelo čas, lebo toho bolo kopec a 90% záznamov je proste toto. V prvom rade zase veľká vďaka ľuďom z firmy Agro KMK, že mi umožnili na tej žatve vôbec byť, lebo to bol zase úplne iný zážitok ako minulý rok. Ja som si naivne myslel, že viem, čo ma čaká, keďže som bol na žatve aj minulé, ale omyl, priatelia, veľký omyl. Ale k tomu sa dostaneme. Premýšľal som, ako to video zostrihám, keďže som natáčal nejakých 6 až 7 dní, no a vyšlo mi, že najlepšie bude to rozdeliť na dni, nech to má nejakú tú postupnosť. Takže prvý deň vlastne nazvem deň 0, pretože som vôbec nejazdil a iba sa obšmietal okolo, no a natáčal, čo som videl. Tak som sa teda dostal do kombajnu a videl žatvu aj z trochu iného uhla. V ten deň sa mlátila repka, no a ako je vidieť, tak miestami to bolo dosť pováľané, takže som sa vypytoval čo a ako. No a tu sa vlastne musí prispôsobovať výška toho pokosu, keď je tá repka alebo pšenica pováľaná, tak aby sa to vyzbieralo všetko. Mimochodom, len taký detail, ten obilný adaptér, alebo zberový adaptér, ako sa to zrejme oficiálne volá, proste tá vec, ktorá je vpredu na kombajne, tak tu to volajú, že stôl. Prišlo mi to zaujímavé, preto som to spomenul a zase som sa naučil niečo nové. Počas mlátenia nám spred kombajnu vybehla srna, jelenica, alebo láň, ja absolútne netuším. Samozrejme, kým som zapol kameru, tak už si to mašírovala preč. Bez jediného škrabanca, podotýkam. Kombajn je plný elektroniky, senzorov, kamier a neviem čoho všetkého, polovici veci som nerozumel, ale jediné, čo som si zapamätal bolo, že kombajn má samozrejme senzor, ktorý ťa upozorní, že zásobník je už plný a musíš vysypať, ale ako povedal kolega Jožko, ak máš náhodou pokazený senzor, tak to, že si plný, zistíš, keď ti začne pršať zrno popred predné okno. Čo mi prišlo docela vtipné. A teraz nakládka. Konečne to vidím z iného pohľadu. Som zvedavý, aká bude moja prvá nakládka za jazdy a či som to od minulého roka nezabudol. No, sa uvidí. Na konci tej výsypnej rúry je aj kamera, aby si teda videl, kam to sypeš, čo je podľa mňa cool. A taktiež to asi pomôže, ak sa nakladá za tmy. Podľa mňa. Výborne, naložené a to je z kombajnu tak nejak všetko, priatelia. Ale som rád, že som si to mohol skúsiť. No, po prevezení sa v kombajne som ešte zabehol na vykládku do haly, pretože zbytok vykládok, čo uvidíte, bude z môjho pohľadu a teda z pohľadu kabíny, tak nech je teda natočené aj niečo iné. A taktiež aspoň uvidíte cúvať profesionála, ktorý cúva 3-krát lepšie ako ja, keď idem dopredu. Proste skill. No a po každej vykládke je treba nakladačom tú repku alebo pšenicu ponahrňať, aby sa teda do tej haly vošlo čo najviac. A tu, priatelia, končí môj deň 0, repka je teda v hale, no a ďalší deň sa ide na pšenicu. Deň prvý a konečne za volantom. Yes, baby. Túto cestu na pole milujem, lebo sa ide cez tento famózny potok a proste dívaj na tú idylku, no nie je to nádhera? Kombajny sa teda pomalinky chystajú na to a ja teda budem chvíľku držať hubu a nechám rozprávať mašiny, pretože k tým zvukom ani nie je čo dodať. Je to proste krása.
chvíľke ale prišla zmena a kombajn John Deere sa presúva na iné pole a ja som bol pridelený k nemu. Takže späť cez famózny potok na nové pole. Totižto na tom prvom poli bola pšenica dosť pováľaná, čo John Deere asi až tak dobre nezvládal, takže preto ten presun. Prvá nakládka teda na stojáka, lebo chápeš, slepá ulica, niekam ísť. No a z John Deere sa aj tak nakladá na dvakrát, pretože má o niečo menší zásobník ako Lexion. Lexion ten ťa nasype naraz, takže čakáme na dosypanie. Po naložení teda klasika, najskôr na váhu, pekne to odvážiť. A hurá, vykladať do haly. Ono to cúvanie v tých halách zo začiatku je úplne easy, lebo tie haly sú prázdne. A keď sa to zaplní, už to je iné kafe. Kam pozrieš, tam pšenica a musíš sa krútiť jak had. Ale prvá vykládka teda easy. A prvá nakládka za jazdy. Nezabudol som ako na to. Asi je to ako jazda na bicykli. Keď sa to raz naučíš, už to nezabudneš. Prvý deň teda prebiehal absolútne v pohode. Priam idylicky, povedal by som. Nakládka striedala vykládku. Až kým sa starý dobrý John Deere 69 nedošťal na blatníky. Bohužiaľ, praskla hadica na vodu, takže traktor musel do servisu. V servise bol asi 2 dní, pretože hadica nebola na sklade, museli sme na ňu čakať. Ale ako náhradu som dostal toto. John Deere 690R. To R-ko by sa asi malo čítať ako RRR. Tento traktor, to už je trošku iné kafe. Aj keď staršia 69 bude asi stále môj najobľúbenejší traktor, ale toto dokáže letieť skoro 60 km za hodinu, samozrejme na hlavných cestách. A povedal by som, že tuto hádže o niečo menej ako v tej staršej 69. Mám ale jednu výhradu a na tomto traktore totiž to nie sú žiadne vetracie okienka, otvoriť môžeš jediné zadné okno, ale to sa používa iba pri cúvaní alebo pri pripájaní. Proste s otvoreným zadným oknom sa nejazdí, aby sa nepoškodilo. No a hovorím to preto, lebo v tomto traktore je už kvalitne odhlučnená kabína a až tak dobre nie je počuť motor ako na staršej 69. Jako väčšina traktoristov je za to asi rada, že im motor neprehlučuje rádio, ale ja som úchyl a ja radšej zvuk motora ako rádio. Zbytok dňa prebiehal v pohode, až kým som teda prvýkrát nezapadol. Bohužiaľ nemám z toho záznam, pretože kamera sa pár minút predtým rozhodla, že sa prehreje, ale tak mám aspoň foto. Ďakujeme GoPro. Úprimne, bolo to moje prvé zapadnutie traktorom, aj keď technicky teda zapadla iba vlečka, ale nejako som sa to nesnažil vyhrabať sám, pretože s týmto nemám absolútne žiadne skúsenosti a proste som sa bál, že na tej vlečke niečo urvem alebo nebodaj zahrabem aj ten traktor. Takže som zavolal radšej kolegu a prenechal to niekomu skúsenejšiemu, no a jemu sa to podarilo dostať von, dá sa povedať, celkom v pohode. Takže prvé zapadnutie, priatelia, ale zďaleka nie je posledné na tejto žatve. Mimochodom, keď som zapadol, tak som poslal foto na Discord, že sa podelím s netopiermi o zážitok a človek by očakával nejaké slová podpory ako Gacek, nevadí, to sa stáva. Snažil som sa urobiť pár záberov aj večer, ale úprimne GoPro nie je moc kamera na natáčanie za tmy. Niečo síce vidieť je, ale žiadna sláva. No a po prvom dni žatvy bol pár dní veget, pretože vonku šťalo a šťalo. Druhý deň prebiehal celkom v pohode, teda nič zaujímavé, akurát, že sa vykladalo v dosť krpatej garáži, ktorá bola rozmerovo akurát tak na vlečku. Kým bola tá garáž poloprázdna, tak to šlo docela v pohode, ale ako náhle sa to začalo zaplňovať, tak to bol docela pôrod vysypať tam.
teda aspoň pre mňa, amatéra. Problémy nastali až po západe slnka. Úprimne, orientovať sa v noci na poli je dosť problematické, lebo orientačné body 0, hlavne ak to tam nepoznáš, pretože všade sa má pšenica alebo strnisko, takže ak pred sebou vidíš zadné svetlá kolegovho traktora, tak si happy, lebo ideš proste za ním. Čo bola v mojom prípade chyba, lebo kolega, za ktorým som sa vybral, tak práve zapadol, tak som sa ho snažil obísť, ale bohužiaľ zapadol som tiež. Keď som vystúpil z traktora, stál som doslova po členky vo vode. Takže na pomoc musel prísť veľký John Deere 8 a pokúsiť sa to vytiahnuť. Môj traktor nebol zapadnutý až tak, pretože hneď ako som cítil, že sa vlečka zapichla do poľa, tak som sa nesnažil ani pokračovať, lebo by som sa definitívne zahrabal ako kolega. Takže ešte bola aká taká šanca, že sa môj traktor dostane von bez ťahania. Samozrejme nie som bol za volantom. A bolo to tak, kolegovi sa s tým podarilo vycúvať a dostal traktor do relatívneho bezpečia. New Holland ale potreboval ťahať, no a ja už budem držať hubu, lebo keď rozpráva John Deere 8, treba byť ticho a len počúvať. Bohužiaľ, neostal som do konca, lebo bolo treba ísť vykladať, ale nakoniec sa ten New Holland podarilo vyťahnuť, takže všetko dobre dopadlo a druhý deň je za nami. Deň tretí. V prvom rade som späť v 69-ke, asi za odmenu. Ale nie, ten traktor mám rád. Vieš ako, je môj prvý. Začal som testovať nejaké nové pohľady kamery, mal som aj popruhy na ruč, čo sú zábery práve teraz, ale úprimne, nič moc. Takže pár klipov pôjde rovno do koša. Vyskúšal som aj upevnenie na okno, čo je o niečo lepšie, ale tiež žiadna sláva. Pár nakládok bolo na blízkom poli, čo sa dokončovalo a úprimne po prvých dvoch západnutiach som už sedel za volantom ako na ihlách. No a tu bolo skoro zapadnutie číslo 3. V späťákoch som len videl, ako začína pučiť hlinu von spod vlečky, no a začal som sa potiť. Traktor začal pomaly hrabať. Ale nakoniec to ostalo iba ako skoro zapadnutie. Takže momentálny stav, 2 zapadnutia a 1 skoro zapadnutie. Potom sme začali zvážať z Vrbova, čo bolo asi 12 km od firmy, takže mne cesta trvala na 69 asi 30 minút, lebo chápeš, maximálna rýchlosť 26 km v hodine. Prišiel som ale na to, že na ručný plyn sa z toho dá dostať až fantastických 31 km v hodine. Ale podľa mňa to asi pre ten traktor nie je zrovna najzdravšie, no a okrem toho ručný plyn na hlavných cestách nie je asi zrovna bezpečná vec. Takže smer Vrbov. Na druhej strane zase ideš väčšinu času po asfalte, takže menšie riziko zapadnutia a áno, hovorím menšie, lebo už mám fakt pocit, že dokážem zapadnúť všade. A Kežmarský most, ktorý sa začal opravovať, keď môj dedo končil základnú školu a pravdepodobne bude opravený, až keď autá nebudú potrebovať cesty. Seriózne, dochádzal som z Popradu osobným autom na firmu, čo je asi 20 km a cesta mi trvala každý deň asi 40 minút. Z toho polovica bola len cesta cez Kežmarok.
No viac zaujímavého sa v ten deň nestalo, lebo vo Vrbove makal iba jeden kombajn, takže väčšinu času sa čakalo a okrem toho zbytok dňa som mal kameru už iba prilepenú na okne ako teraz a úprimne, akože túto žatvu som viac menej experimentoval s kamerou, aké zábery by boli fajn, no a väčšina z nich fajn nie je. Ale o tom sú experimenty, nie? Deň 4. Ďalší experiment. Kameru som pripevnil na spätné zrkadlo, no a musím povedať, že tento záber je docela fajn. Kamera je vonku, takže je lepšie počuť motor. Akurát som trpol, že ak odpadne, tak ak by som ju aj našiel, tak pri mojom šťastí by som ju prešiel aj traktorom, aj vlečkou. Deň 4. je docela zaujímavý, keďže žatva kvôli počasu nenapredovala tak, ako by mala, tak na výpomoc prišli ďalšie 3 kombajny, takže dokopy jazdilo 6 kombajnov a ľudia to boli docela futoty. Takže prvá nakládka. Easy. Až kým som zase nezapadol. Tretie zapadnutie. Pane Bože. Tentokrát som sa z toho snažil vyhrabať nejako sám. Ale bohužiaľ stále low skill. Takže opäť, radšej som to prenechal niekomu, kto vie, čo robí. A nakoniec sa podarilo. No hold, kto umí, ten umí. Kto neumí, ať čumí. A ja teda iba čumel. Aj keď to vyzeralo, že ešte nie je koniec, ale Pole nakoniec pochopil, kto je tu boss. A ja ním rozhodne nie som. Ale ako sa hovorí, všetko zlé je na niečo dobré, tak vďaka môjmu zapadnutiu som mal svoje 2 minúty radosti, lebo som si poprvýkrát zajazdil na 8R. Aj keď fakt to bolo iba nejakých 300 metrov, kým som sa presunul k mojej 69. Úprimne, bolo to fajn, ale podľa mňa je väčší zážitok sledovať túto mašinu zvonku pri akcii, ako sedieť za volantom. OK, teraz naučné okienko. Toto sú kolejové riadky. Po nich sa jazdí od zasadenia pšenice, až kým nedorastie a slúži na postreky hnojenie a ja neviem čo ešte všetko. Pointa je, že kolejové riadky sú vyjazdené a sú stvrdnuté, takže ak máš mokrý rok ako tento, tak sa treba držať na nich a máš akú takú istotu, že nezapadneš. Je to vlastne taký ostrov záchrany, keď okolo seba máš niekedy doslova len bažiny, takže ineď ako naložíš, treba hľadať kolejový riadok, dostať sa na neho a mal by si byť v pohode. Pre mňa ako amatéra bol ale niekedy problém určiť, čo je koľajový riadok a čo sú koľaje traktora, čo tu nedávno prešiel. A prázdny. A ak tam vleziem ja naložený, tak som proste v prdeli. Ale postupom času som sa to nejako naučil rozoznávať. Ale niekedy je ten koľajový riadok ďalej od kombajnu, ktorý práve nakladáš a tých pár desiatok metrov od kombajnu k nemu vie niekedy fakt pekný adrenalín. Hlavne pre mňa, vtedy ani nedýcham, len mrmlem, prosím, nezapadni, prosím, 4. už nie. A celkovo po tých 4 dňoch, ak som musel zísť z bezpečia kolejových riadkov, tak mi stáli vlasy chlpy aj tam, kde ich nemám, človeče. Traktorista na žatve nie je len na odvoz pšenice, ale je tam aj ako spojka medzi opravárenskou dielňou a kombajnami, neviem, nasrať. Takže keď treba, proste robíš doručovateľa náhradných dielov. Lebo počas žatvy sa niekedy kombajny opravujú doslova za jazdy.
Ku večeru začalo trochu poprchávať, ale chvala Bohu to bolo iba také krátke postrašenie, takže sa makalo ďalej. No a tým, že v ten deň mlátilo nejakých 6 kombajnov, tak sa na vykládke tvorili trochu zápchy, lebo po nejakých 2 vysypaniach proste treba tú pšenicu ponárňať a až tak sa môže vykladať ďalej. Mne osobne to nevadilo, lebo keď stojíš, nezapadneš. Deň 5. Teoreticky posledný deň žatvy, ale nie tak úplne posledný deň jazdenia. Polia okolo firmy boli dokončené a dorábalo sa posledné pole za Ľubicou, čo bolo od firmy asi 10 km, takže prevažne jazdenie po hlavných cestách. Zase som trošku experimentoval s uchytením kamery a nie, že by som bol úplne nespokojný, ale nie som ani úplne spokojný. Každopádne, ten deň prebiehal úplne pokojne, žiadne zapadnutia. A úprimne, keďže to bol úplne bezproblémový deň, tak ani neviem, čo by som tu kecal, takže na chvíľku nechám kecať mašiny. Na poli sme skončili relatívne skoro, tak som skočil mrknúť na kolegu Davida, pretože šiel krmiť dobytok, tak som to chcel vidieť. Najskôr teda nabrať a potom dobre oklepať. Tak
to asi nie je ten správny výraz, ale čo ja viem, nič iné ma nenapadlo. A tuto majú, nech sa páči, dobrú chuť. Nakrmené a vybavené. Tak dobré mäso vlastne rastie iba zo sena. Tým pádom som technicky vegetarián. 6. a posledný deň. Toto už je po žatve, ale chalani ma ešte zavolali na vozenie balíkov, za čo som bol strašne rád, lebo to bolo pre mňa niečo nové oproti žatve. A tuto máme riadkovač, som už v akcii bohužiaľ nestihol, ale stihol som aspoň list na balíky. OK, teraz technická otázka. Tieto balíky sa ešte budú baliť do fólie a bude z toho senáž. Áno, vravím senáž, lebo som bol miliónkrát sprdnutý pri videách z farming simulátoru, že zabalená tráva nie je siláž, ale senáž. Ale teraz tá otázka. Keď je to senáž, nemalo by sa baliť teda seno? Preto to teda asi farming simulátor vyriešil tak, že tam sa to všetko volá siláž, aby zmetení ľudia ako ja neboli zmetení. Dívaj na to, ako ten balík vyzerá nádherne. Lepšie ako v simulátore. Na vlečku sa nakladalo po 8 balíkov, 6 na spodok a 2 balíky na vrch. Strašne rád by som sa chcel naučiť jazdiť s nakladačom v reále, lebo úprimne vo farming simulátore ma najviac bavilo toto. Len je rozdiel nakladať v simulátore z pohľadu tretej osoby, lebo tam vidíš všetko ako v reále, kde musíš z kabíny odhadnúť, ako ďaleko si od vlečky a podobne. Jako určite to chce len cvik, ale easy to asi nebude. Po naložení bolo treba balíky zagurtňovať jedenkrát z boku a druhá gurtňa z hora cez 2 vrchné balíky, čo teda chcelo dosť lozenia po vlečke a po balíkoch. A keďže ja som lenivá prašivá svinia, čo väčšinu roka sedí za počítačom, tak po celodennom lezení po vlečke som sa na druhý deň pohyboval nejako takto. Boleli ma veci, človeče, o ktorých som ani nevedel, že ich mám. Síce sa hovorí svaly, ale tie ja nemám. Na firme zase balíky odgurtňovať a vyložiť, no a hurá na balenie. Ľudkovia, takúto balíčku som v živote nevidel. Teda myslím vo farming simulátore, lebo naživo som nevidel nikdy žiadnu, ale balíčky, ktoré sme používali v hre, boli proste pojazdné a balili za jazdy. No, dajte mi vedieť, či existuje nejaká módovaná verzia tejto pekelnej mašiny, lebo ja ju chcem. No a zabalené balíky uložiť. Nie je to nádhera, aj keď v ružovej fólii by vyzerali lepšie a kravy by si mohli povedať, dnes si dáme marshmallow. Priatelia, tak toto je z tohtoročnej žatvy tak nejak všetko. Ak by bol záujem, tak spravím ešte jedno menšie video bez komentára, hudby, proste iba zvuky žatvy pre dízlové hlavy ako som ja. Sorry za pauzu, že to trvalo tak dlho, ale mal som okolo 250 klipov a 450 GB materiálu a môj editovací program to proste vzdával pri tom množstve dát. Každú chvíľu buď padol alebo vyhodil nejaký error, takže editovanie tohto videa bola proste jedna nočná mora. Okrem toho moje harddisky pri edite vyzerali nejako takto, takže som ani nemal miesto na natáčanie iných videí, kým proste nedokončím video zo žatvy. Jako áno, riešením by bolo dokúpiť harddisk, ale všetci dobre vieme, ako to dopadlo, keď som sa naposledy hrabal v počítači. Každopádne, žatva hotovo, video hotovo, ja sa lúčim a farmingu zdar. It's what you're doing, it's making me feel